všetkých. Dneska by sme si rád ukázali nejaké nové recepty, ktoré budete môcť nájsť na našom jedálnom novom lístku. Tak v prvom rade by sme dneska vyskúšali kačacie pysíčko, pečené na prírodno. K tomu bude gaštanové ragu so sušenými broskyňami a so šalotkou. Takže prajem vám jedlu dobrú chuť a poďme na to. Dobre, takže ešte raz vás zdravím. Sme už pri fáze pripravovania, tak ako prvá vec si opečieme kačacie prso, ktoré môžete takto vidieť krásne nasolené, narezané, s kožou dole, necháme si vypieť z toho mas, troška si zvýšime plameň, nemusíte sa báť, musí to byť krásne, farebné, upečené, do chrumkava. Po prípade si môžeme dať bylinky ako rozmarín čerstvý, hodíme len tak sucho na panvicu. Dodá to kačke krásnu vôňu, aj chuť samozrejme. Aby ste vedeli, že kačku som si vopred už nachystal, nechal odležať nejakú hodinku, dve v chladničke, dobre nasolené, aby to nasiaklo do seba tie chute. Veľa ľudí robí chybu to, že kačku vyberá už takto, takže nie, toto nie, nechávame ďalej, dobre? Otočíme si ju. Kvázi ten výsledný efekt má byť takýto. Dovtedy sa musí piecť tá kačka, kým sa nám tá masť z toho de facto skoro úplne nevypeče. Ale keď sa nestane tak, není problém, budeme ju aj tak porcovať. Doma akorát, či to má byť medium, medium rare, alebo úplne rare, čiže krvavý, stredne prepečený, alebo prepečený. To už je na vás, kto ako má rád. Ja preferujem medium, čiže stredne ružový, kačka nemá byť suchá. Keď už takto máme krásne upečené, kačku si dáme na bok. Vymenieme si panvicu. Tu panvicu si dáme troška masla. Necháme, aby pracovalo. Toto máme. Dáme si bacon slaninu. Čiže si spravíme bacon maslo. Čiže ochutené maslo s baconom. Aby ste vedeli, začíname pripravovať to ragu, čo som vám hovoril, z tých gaštanov. Krásne si troška opečieme toto všetko. Necháme pracovať. Troška. Nemusí byť ten bacon úplne, že upečený, chrumkavý. Dávame ju tam kvôli chuti. Pridáme šalotku. Troška poprehadzujeme. Ani šalotka nemusí byť úplne na fest udusená. Fakt ju len dávame pre chuť. Všetko krásne zahrieme. Čiže robíme ragu. Nemám rád ragu, keď je všetko rozvarené, takže musí byť troška chrumkavé. Chcem, aby ten host cítil, že tam je tá šalotka, je to chrumka, že to je fantastické proste. Pridáme gaštany. Poprehádzujeme tiež. Necháme troška podusiť. Zvýšime plyn. Dáme sušené broskynky. Tymián. Došla atrakcie, čiže tam ide koniak. Zaflambujeme. Fantázia. Tak, pridám troška soli. Sol. Vydáme smotanu na varenie.
Opa. To sa stáva. To si nevšímajte. Znižíme si plameň, troška necháme prehriať. Ochutnáme. Posolíme ešte. Fantázia. Že ragu máme hotové. Niečo takéto by sme mali mať ako efekt, výsledný, konečný. Dobre. Zoberieme si tú kačičku. Ja si troška teraz utiahnem do rohu, dobre, a nakrájam si ho hneď som naspäť. Troška sme spravili kultúru. Tie kačacie prsíčka sme si opiekli, čiže teraz sú rare. Toto je rare, aby vedel každý. Čiže krvavé. Toto je rare. Tuto u nás naši hostia toto vec nepreferujú, tak troška prepečeme ešte takto už nafiletované. Necháme si rozhoriať zase pambicu. Opečeme z každej strany troška. Ja to soliť nebudem, aby som zbytočne nestrácal nejaké šťavy z toho mäska. Už aj tak kvôli tomuto, tieto tepelné úprave stratí niečo. Troška zapečeme. Ako finál efekt troška zaflambujeme. Zase si dáme kvalitný koňačík. Ten koňak teraz siakne do toho mäska, spraví tú úžasnú chuť, troška aj skaramelizuje ten cukor z toho alkoholu. Necháme odpariť všetok alkoholu. Tak. Fantázia. Vôňa bombastická. Škoda, že to necítite cez tú kameru. Toto by sme mali. A už kvázi prejdeme len k servírovaniu. Takže servírovanie. Ja to podávam, ale si myslím, že sa tomu aj hodí. Robím taký mrkvovo-zemiakový pyré, ja to volám obláčik. Nedávam to nikdy horúce, skôr také studenšie, aby to tak osviežilo. Netreba to s tou prílohou prehnať, lebo máme ragu. Kvázi musíme vychutnať to ragu a nie prílohu jesť. Takže kačička. Naše ragu.
Tak. Nakoniec ozdobíme troška nejakými bylinkami. Ja dám rozmarín, nakoľko som ho použil. Druhá vec. Zdob vecou, ktorú môže zjesť. Nikdy nezdob niečím, čo nemôže zjesť. Máme troška na prevenenie, nejaké tie bylinky. Je super. Nech sa páči. Kačacie prsíčko na prírodno, flambované na koňaku, gaštanové ragu, zemiakovou mrkvičkový obláčik. Dobrú chuť prajeme. Príďte k nám, ochutnajte Hotel Korzo. Nikdy nezabudnite, že sme vždy a budeme v centre diania. Ahojte.